Detektívna séria o Sebastianovi Bergmanovi je naozaj vynikajúca, či už ide o atmosféru, o tú samotnú zápletku, ale najmä postavy. Myslím si, že to je aj jeden z pilierov úspešného a obľúbeného kriminálneho románu, a nie len kriminálneho, a vám sa to podarilo naozaj skvele. Celý tým Rigsmordu, Vania, Billy, Ursula, Torkel a najmä Sebastian Bergman. Vytvorili ste skvelé postavy. A mňa zaujíma, či to bolo programové. To znamená, povedali ste si, áno, teraz vytvoríme čestného, férového šéfa, dáme tam nejakého sviniara, vložíme tam mladého ajťaka, ktorý sa vyzná v technológiách, dáme tam nejakú lásku a tak ďalej, alebo to plynulo prirodzene. It wouldn't start, we have to, but that's how it, you know, works, because when you put a team together, you need... Nevytvorili sme postavy programovo, ale sú skôr výsledkom toho príbehu. Vedeli sme, že chceme písať o policajnom vyšetrovaní a tak mali postavy odrážať jednotlivé etapy toho vyšetrovania. Nechceli sme neskôr pridávať nejaké nové postavy. Chceli sme ich mať už na začiatku. Preto sme poskladali elitný tím tak, aby tam bol detektív, šikovný psychológ, expert na počítače, férový šéf a aj dobrý technik. Sebastian Bergman je naozaj skvelá postava. Od začiatku je to sviniar, prefíkaný, prešpekulovaný, vypočítavý chlapík, ale má vynikajúci policajný psychologický inštinkt, ktorý skvele pomáha pri každom vyšetrovaní. Mám však pocit, ako by s každou knihou bol čoraz mekší, ako keby bol čoraz ľudskejší. Je to váš zámer? It's hard to stay with the character so long and make him softer. We constantly fight it. Je naozaj veľmi ťažké udržať hlavnú postavu v takej polohe od začiatku až do konca. A bola to naša dilema hneď pri prvej knihe. Nakoľko sa Sebastian zmení? Kam sa má vyvíjať? Má vymeknúť alebo zostať stále taký sviniar? Faktom však je, že sa okolo neho dejú veľké veci. Vyvíja sa príbeh, vzťahy s ostatnými kolegami a mení sa aj on. Nemôžeme ho nechať stáť na jednom mieste, lebo príbeh stratí náboj. Sebastian sa nám akoby trošku otváral, pretože prichádza čoraz viac do kontaktu s ostatnými. Vaše detektívky nie sú len o tom vyšetrovaní, o policajných postupoch, ktoré sú tam perfektne popísané, ale aj o vzťahoch. A to sa mne osobne páči, pretože je to oveľa ľudskejšie a autentickejšie. Na to, aby ste vedeli ale tieto vzťahy popísať, treba mať dosť veľké vedomosti o psychológii, o povahe, o charaktere, temperamente, ako sa tie vzťahy vlastne vyvíjajú. Študujete špeciálne túto časť, máte nejakých konzultantov, poradcov? It's all fiction and Celé je to fikcia, všetky tie opisy vzťahov. A presne ako hovoríte, je zábavnejšie písať nielen o policajnej práci, ale aj o vzťahoch. Nikdy sme však nekonzultovali s odborníkmi na vzťahy. Chceli sme napísať dobrý, vzrušujúci príbeh, čo sa dá práve vďaka pestrosti vzťahov. Pomáha nám aj to, že máme skúsenosti z televízie. Hans písal romantické seriály, ja som písal sitcomy. Tam si uvedomíte, ako sa postavy časom vyvíjajú, ako napredujú a menia sa. To prenášame do našich kníh, aby sme tak vytvorili postavy, ktoré budú žiť v mnohých epizódach. Piatá kniha série Tí, ktorí zlyhali je v skratke o vraždách pseudocelebrít, ktoré sú z rôznych zoznamovacích show, z realitných show, ktoré zabíja vrah tým, že im dáva test zo všeobecných znalostí, vedomostí a ak neúspejú, dostanú guľku do hlavy. Guľku z jatočnej pištole. Máte pocit, že tá problematika pseudocelebrít toho primitivizmu, povrchnosti spoločnosti je taká vypuklá, preto ste o tom písali? No, it's actually not a big problem.
Nie, nie je to veľký problém, ale skôr sme ho využili ako kontext, do ktorého sme vsadili náš príbeh. Brali sme to v podstate aj ako možnosť vyjadriť sa k aktuálnemu spoločenskému dianiu. Položiť otázky ako, čo je dnes skutočná inteligencia, alebo čo by mali zahrňať všeobecné znalosti. Či sú to tie, ktoré sme sa učili pred desiatkami rokov, keď sme chodili do školy. A aký vplyv má na to technologická revolúcia a sociálne médiá. Myslíme si, že tu vzniká akási medzigeneračná priepasť. My sa ešte snažíme držať krok s vývojom, ale oproti našim deťom dosť zaostávame. A sú starší ľudia, ktorí sa ani nesnažia ten krok držať. A zrazu nechápu, v akej dobe sa to ocitli, ako sa majú vlastne správať. A toto je podľa mňa ten zaujímavý pohľad. That new environment. And I think that is the most interesting part. Jedným z odkazov tej knihy, messageov, je aj to, že treba mať určité všeobecné vedomosti, znalosti. Je to dôležité, ale naozaj je to dôležité aj v dnešnom internetovom svete, lebo predsa len k tým potrebným informáciám sa dostaneme kliknutím párkrát myšou a za pár sekúnd. I think you're right, but I think for the killer, which is, this is all... Máte pravdu. Nemyslím si, že je to až také dôležité v dnešnej dobe. Ale to je zasa v rozpore s tým, čo si myslí vrah. Podľa neho sú všeobecné znalosti nevyhnutné. Dnes si naozaj veľa vecí viete vygoogliť, ale náš vrah asi nemá rád Google. Jednoducho si myslí, že ak ľudia nemajú všeobecné vedomosti, nezaslúžia si žiť. Možno staršia generácia si myslí, že ak sa niekto stal slávnym vďaka svojim vedomostiam, povedzme vo vedomostnej súťaži, tak to je oveľa ospravedlniteľnejšie, morálne samozrejme, ako keď sa stal pseudocelebritou v reality show. It's a more morally high way of getting celebrity. Čo je pri písaní knihy pre vás najťažšie? Sú to tie prvé strany, kým sa nerozbehne celý ten príbeh, alebo je to nastavenie vzťahov, ako sa ďalej vyvíjajú, vytvorenie atmosféry, alebo je to samotná zápletka, ktorú musíte vymyslieť? The hardest thing is consistency. Thank you. Myslím, že najzložitejšie na našom písaní je zachovať súdržnosť príbehu a vývoja postav, keďže sme dvaja. Ale to sme sa už naučili. Napríklad, keď začnem písať o Billym, napíšem všetky kapitoly, v ktorých vystupuje, aby sme si ich nepodávali. Predtým sme to tak nerobili a zistili sme, že musíme toho veľa prepisovať, doplňať, aby jednotlivé kapitoly na seba prirodzene nadväzovali. Nie sme každý deň v kontakte, nepíšeme spolu, takže sme nachádzali rôzne nezrovnalosti. Nepíšeme ani v rovnakom čase, takže si to vyžaduje oveľa precíznejšiu spoluprácu. Toto je možno najväčší problém, ale na druhej strane už to medzi nami ani nie je skutočný problém. I think that's the biggest problem. Otherwise there's really no problem between us, I think. Hans, Mikael, najdôležitejšia otázka na záver. Množstvo ľudí si obľúbilo túto sériu. Toto je piata kniha, tí, ktorí zlyhali. Často ju komentujú na internete, diskutujú o tom, dlho sa hovorilo, že je iba 5 kníh, možno, že bude 6. Takže otázka pre vás, budú aj ďalšie časti? Bude minimálne 6. časť, alebo možno aj viac? No, príde čoskoro 6. diel. Teraz sme mali priveľa práce v televízii a iné projekty, ale 6. už je napísaná a vo Švédsku vyjde v auguste 2018. Potom teda v preklade aj u vás. Celkovo chceme napísať 8 kníh so Sebastianom Bergmanom. Možno neprídu každý rok tie zvyšné, ale urobili sme si taký harmonogram 2018, 2020 a 2022. A už sme to toľkým ľuďom nasľubovali, takže teraz to musíme naozaj napísať. Áno, sľubujeme, takže bude kniha. Promise. Yeah, there will be a book.